Dobrý deň priatelia, znovu sa vidíme. Máme koniec zimy, začiatok jary. Príroda je ešte len v rozpúku, takže ešte sa toho veľa vonka zbierať nedá, ale je to ideálny čas na to, že to, čo máme od minulého roku nazbierané, uložené a spracované, aby sme to teraz zliali. Ten čas toho nachladnutia je ešte stále veľmi aktuálny, ešte stále nás to obchádza. A ja tu mám taký malý zázrak, veľký zázrak. Milujem bazu vo všetkých jej podobách. A tu mám naloženú bazu, ako vidíte. Je to kvet bazy, keď bola v tom najkrajšom rozpuku, plná peľu. A ja som si ju pekne odzbierala, nechala som vyliesť chrobáčiky a naložila som si ju do zmesi medu a jablčkového octu. Ten pomer je veľmi rôzny. Hej. Niekto má rád, že pol na pol, niekto 1/3 medu a 2/3 octu. Ja to robím znovu tak trošku intuitívne. Toho octu tam dám tak, aby bola tam tá kyselkavosť, aby to bolo také rečie, ale toho medíku tam dávam viac, takže asi je to 2:1. Teraz si to ideme zliať, ale ešte vám predtým poviem, na čo je tento oxymel. Ten oxymel to vychádza z názvu od starých Rímanov, Grékov, kde sa to používalo a bolo to známe priamo pod tým názvom, že oxymel. U nás na Slovensku to skôr poznali napríklad ako medník, alebo medový nápoj, lebo zvykli takto nakladať rôzne bylinky, nie len bazu. Ten med bol dostupný v našich oblastiach, aj ten jablčkový ocot, lebo pozor, nedáva sa sem liehový ocot, ale jablčkový ocot fermentovaný. A na čo je to vhodné? Nachladnutie, zahlienenie, podpora imunity, keď máte horúčku, na stiahnutie horúčky, pretože baza je potopudná, hej. Keď máte nejaké nervové problémy, že ste nervózni, tak tiež na to veľmi dobre pôsobí. No a ideme si ju teraz zliať. Ja som si už takto prichystala na zlievanie a ja napríklad používam sitka. Dám si jedno cez druhé, hustejšie a rečie. A používam kvôli tomu sitka, pretože zvyknú sa používať aj tkaniny, látky, hej, buď ľanové alebo gáza, ale pri tom zlievaní z tých tkanín sa uvoľňujú drobné vlákna, hej, mikročastice. My to možno takto nevidíme, ale je to tam a mne to osobne vadí. Takže ja radšej takto ten kov, tú chvíľku, čo to cesto pretečie, sa nič nestane a hlavne, že neostane nič vo vnútri. No dobre, takže ideme zliať. Môžeme? Vidíte, je to husté a ťažké. Krásne sa to sype. Pozrite sa na tú farbu. Toto je znak správne macerovaného medníka. Všetky tie súkvetia sú krásne, žiarivé. Ako by som ich teraz ozberala. Hej, nevidno tam žiadnu černotu, žiadnu pleseň, pretože treba na to dávať pozor. Nie každý to tak vie urobiť. A potom z toho môže byť problém. Je to trošku ťažké. Vidíte, pomaličky nám to tečie, je to husté. Táto prvá varka je najťažšia, kým sa zleje, lebo je to husté, ale potom to už pôjde ľahšie. Posledné sme vyliali z pohára. Je to krásne. Ten kvet je naozaj, vidíte, krásny, žiarivý. Ako by som ho teraz otrhala. A stojí to tu koľko? 6, 7, 8 mesiacov? Musím pozrieť, kedy som ho naložila. A úplne je akože žiarivý, krásny. Aj tá tekutina, tá zmes medu, octu a vylovanej bazy je úžasná, je nádherná. Ja to takto ľahko nechávam odkvapkať a ten zvyšok potom ešte precedím. Takto scedenú bazu v tom náleve medu a octu teraz dáme do sklenky. Už mám takto pripravenú, vyumývanú, vydenzifikovanú sklenku. To, že vám tam budú plávať nejaké čiastočky z toho kvetu, keď tam ostanú takto, vôbec to nie je na škodu. Hej. A dokonca aj toto by ste mohli kľudne konzumovať, takže dáva to samotnému tomu medníku, tomu oxymelu, ten závan pravosti, závan života, že je to tam. Takže tie drobné kvietočky, ten peľ, čo tam pláva, je len na osoch. Normálne preglgám, jak to prelievam.
lebo to tak krásne vyzerá, nádherne vonia, takže je to pecka. Za chvíľku bude kvitnúť baza, tak vám všetkým odporúčam. Kľudne si to takto urobte, budete mať liečivo na doma a čo je na tom veľmi dobré, že to môžu aj malé detičky. Hej. Dáte im to do vlažného čajíka, ono to svoj účel splní, alebo do vodičky do vlažnej, hej, budete to mať ako malinovku. Odporúčaná dávka 1-2 lyžičky denne, hej, ráno, večer za kávovú lyžičku. Viac netreba, lebo je to naozaj silné. Dakedy menej je viac a je to naozaj, videli ste, že tej bazy tam bolo hodne. Ja som dala do toho pohára vyše polovici, ale ono sa potom tým luhovaním tak stiahla. A môžete si dať aj do takejto liekovky, ako mám ja, hej, tmavé sklo. A máte to naozaj potom aj voči tomu svetelnému oxidovaniu ochránené, hlavne tí, či by ste to držali niekde inde, že na svetle, tak tá tmavá liekovka má svoju výhodu, že to takto držíme. Horšie sa do toho trošku nalieva, lebo je tmavá, tak ťažšie vidno, že kedy je dosť. Ale dá sa to ešte trošičku, nech je fľaštička využitá. Dobre, toto sem. Zatvoríme. A domáci liečivý sirup je na svete. Fakt, zase, hrozne jednoduchá príprava. Nazberáte si bazu na mieste, ktoré je mimo mestského ruchu, hej, nech tam nejazdí veľa aut alebo nejaké výrobné fabriky, ale tá baza rastie všade. Krásne mladé kvietky ostriháte. Ja stonky, ako vidíte, ja stonky nemám. Ja stonky dávam dole, dávam len kvet. Len kvet, naložíte to zmes medu, jablčkového octu. Baza v pomere, akým uznáte za vhodné. Ja zvyknem dávať, vrajím, že viac toho medíku ako toho jablčkového octu. Musí to byť zakryté. Odstavíte to. Na začiatku treba naozaj každý deň, každý druhý deň prísť, skontrolovať, premiešať to. Nech sa vám neurobí na vrchu krusta, nech je to stále ponorené. A ono to už potom sa krásne zastabilizuje a bude vám to takto dozrievať. Môžete to mať pol roka, rok, kľudne naložené, nič sa tomu nestane. A takto hotový oxymel, keď si urobíte, tak vám vydrží aj 3-4 roky, keď je správne urobený. Proste nič, absolútne nič sa tomu nestane a tie liečivé účinky, tie látky z tej bazy, ktoré sa tam vyluhovali, sú v tom medíku a v tom octe zakonzervované a pripravené na to, aby nám pomáhali. No a ak sa vám páčil tento môj dnešný príspevok, tak kľudne sa vám môžete niečo pýtať, ak vás niečo zaujíma, čo budem vedieť, vám odpoviem. Môžete si ma dať sledovať, aby vám nič nové neušlo a vidíme sa znovu. Prajem pekný deň.